Tak trenére, hlavní cíl, tedy postup je splněn. Jak budete hodnotit ten dnešní zápas? Tak na rovinu poviem, z našej strany nie je veľmi ani čo hodnotiť. Dneska takýto zápas sme ukázali, ako sa nemá hrať asi a práve, že začali sme dobre, ideálne, jak sme chceli dať rýchly gól, ale potom prakticky, jak som povedal, nie je čo hodnotiť a niektoré výkony sú pre mňa sklamaním, ale možno v danom momente aj pre mňa poučný zápas, aj keď tam bolo možno veľa negatív, takých spätných väzieb a informácií, ale aj to patrí futbalu, ale dneska treba zobrať, splnili sme povinnosť, ktorá bola, postupili sme a už musí celá koncentrácia smerovať na Hradec. Tak domácímu týmu ale můžeme asi vyjádřit respekt. Veľmi pekné prostredie, podmienky, fajn ľudia, čiže ten zápas takýto, z tohto pohľadu je to pozitívne, je to pekné, že aj pre takéto možno menšie mužstvo z nižších súťaží príde ligista, takže je to sviatok aj pre tých ľudí a je to výborná propagácia futbalu, čiže z tohto pohľadu ja si myslím, že pekný sviatok, len hovorím, trošku mrzí, že sme neprispeli vyššou kvalitou aj my, aj keď v poriadku, boli tam možno 1, 2, 3 výkony maximálne, ktoré ma trošku uspokojili, ale v poriadku, to už nebudem rozprávať, to si musíme niektoré veci povedať my v kabíne, to je naše interné, ale jak som povedal, povinnosť splnená, nie je veľmi čo hodnotiť a už pozeráme dopredu a čaká nás ťažký zápas Hradec a to je tá hlavná motivácia naša. A poslední dotaz, i dnes jste tu měli velkou podporu našich fanoušků, ale i domácí se snažili, tak co říkáte na atmosféru? Je veľmi príjemná atmosféra, z obidvoch strán takisto naši fanúškovia, im patrí vďaka, ale mám trošku, že sme nepotešili možno jak viacej peknými akciami a viacej gólmi. Díky moc. Ďakujem.